Posledný májový víkend sa koná už tradične v Bratislave na hrade gurmánsky festival alebo piknik v meste Slovak Food Festival. Ja tu mám pri sebe riaditeľku tohto festivalu, Sašu Štulerovú. Ahoj, Saša. Ahoj. Ktorá nám povie viac o tomto festivale, o jeho histórii, filozofii, o tom, čo nás čaká tento rok a tak ďalej. Koľkatý je to už vlastne ročník tento rok? Slovak Food Festival na Bratislavskom hrade sa koná už 7. rok. My od začiatku máme taký leitmotív, a teda claim festivalu, že je to najväčší piknik v meste a takto aj ponímame každý rok, pretože chceme, aby ľudia sa tam v prvom rade cítili príjemne a aby tam prišli stráviť čas so svojimi rodinami, so svojimi deťmi, priateľmi, takže preto najväčší piknik v meste. Tento rok bude Slovak Food Festival, ale o niečo menší. Sa konajú nejaké stavebné práce, ktoré možno nebudú ešte v ten termín, kedy sa koná Slovak Food Festival, ukončené, ale my sme naozaj sa tešíme, že prenajímateľ priestoru nám umožnil festival uskutočniť aj napriek tomu, ale sú tam určité logistické obmedzenia, takže Slovak Food Festival bude menší v zmysle počte vystavovateľov. Určite nie v kvalite, určite nie tým, že by tam neboli sprievodné podujatia. Práve naopak, my chystáme tento rok novinky, budú tam rôzne sprievodné podujatia a dúfam teda, že sa budú návštevníkom páčiť. My sme predovšetkým portál o reštauráciách Menučka.sk, takže nás určite zaujíma, aké reštaurácie budú tento rok na Slovak Food Festivale. Môžeš prezradiť nejaké konkrétne reštaurácie, ktoré uvidíme? Určite bude veľa zaujímavých reštaurácií. Budú tam také, ktoré sa opakujú, aj hotely a reštaurácie, ktoré nám chodia každoročne a ľudia už si zvykli. Bude tam hotel Marlen, bude tam Husacina u Gálika, bude tam napríklad reštaurácia zážitková Benihana, ktorá podľa mňa je pre ľudí veľmi zaujímavá. A tí, ktorí tam neboli, nech sa určite prídu pozrieť na Slovak Food Festival, pretože práve Benihana, a teraz idem z opačného konca, Benihana nám svojou show festival uzatvorí, alebo je to také slávnostné uzatvorenie ich živou show a ich, kto teda už v Benihane bol, tak vie, že ich šéf kuchár robí skvelé ohnivé show, takže to určite bude pre návštevníkov veľmi zaujímavé. Čo nás čaká v rámci sprievodného programu? Ja som si pozrela trošku už program a vyzerá to veľmi zaujímavo. Môžeš predstaviť napríklad, máte to teraz tak rozdelené koncepčne na jednotlivé dni, tak čo nás čaká jednotlivé dni? My sme rozdelili, áno, je to pravda, rozdelili sme koncepciu jednotlivých dní. Piatok bude hudobný, sobota bude pod gesciou šéf-kuchára Vojta Arca, ktorý tam bude mať svojich kuchárskych hostí. Bude to jednak veľmi známy, veľmi šikovný a talentovaný šéf-kuchár Jaro Ertl, ktorý je momentálne určite známy ako porodca jednej televíznej show a tiež tam budú finalisti tejto show. A nedeľa bude venovaná blogerom. Nie len na pódiu, respektíve v zóne, ktorú sme my nazvali chill out a cookingová zóna, pretože sme tento rok zrušili hlavné veľké pódium, takže v tejto zóne sa predstavia blogeri v nedeľu, ale blogeri sa budú predstavovať, respektíve budú prednášať a budú robiť diskusie aj v zdravej zóne, ktorá bude fungovať oba dni, aj sobotu, aj nedeľu, a tu budú prebiehať diskusie a prednášky na tému zdravý životný štýl a aj rôzne ochutnávky. Predpokladám, že program týchto prednášok máte na webovej stránke, tam to nájdeme. Foodblogeri, to je teraz taká trendy vec. Určite ich tam máte veľa zaujímavých. Mňa zaujalo, že je tam aj Miriam Kalisová, známa moderátorka. A kto ďalší tam bude? Áno, Mirka Kalisová, tu som oslovila práve preto, že mnohí určite podľa mňa nevedia, že Mirka varí a pečie. Mirka je naozaj veľmi talentovaná cukrárka. Možno, že to začalo tým, ale to je už potom otázka na Mirku, keď sa jej narodilo dieťa, že začala asi nejak tak si vyberať suroviny a váriť zdravšie. Takže veľmi sa teším, že Mirka prijala pozvanie a bude variť. Potom tam budú, kto je veľmi zaujímavý, podľa mňa je to dvojica, ktorá vystupuje na blogu ako Bite Me. Sú to dievčatá, ktoré varia vegetariánske recepty.
A bude to zaujímavé podľa mňa aj pre ľudí, ktorí nie sú zvyknutí na vegetariánske jedlá, pretože väčšinou, ak poviete niekomu, že vegetariánske alebo vegánske jedlo, tak si každý predstaví surová zelenina, kličky, neviem čo. Takže ja pevne verím, že tieto kočky ukážu ľuďom, že naozaj aj vegetariánske alebo vegánske jedlo môže byť niečím zaujímavé a veľmi chutné. Tak už sa teraz tešíme. Aký bude systém fungovania festivalu, čo sa týka vstupného pre návštevníkov, respektíve platenia za tie ochutnávky od reštaurácií, respektíve produkty, ktoré sa tam budú predávať? Na Slovak Food Festival už od začiatku nie je vstupné, to znamená, že vstupné na festival je zdarma a systém ochutnávania funguje tak, že návštevníci si kupujú gastrolístky, lístky DOX, za ktoré potom akoby v jednotlivých stánkoch kupujú a ochutnávajú porcie, ktoré vystavovatelia ponúkajú. Niektorí vystavovatelia majú ceny nastavené tak, že majú naozaj ochutnávkové porcie, niektorí vystavovatelia majú cenník nastavený tak, že z tej jednej porcie sa pokojne ľudia najedia. Mne sa veľmi páči, že tento festival je v podstate taká rodinná akcia alebo typ na strávenie príjemného víkendu pre rodiny aj s deťmi. Máte tam určite máte teda aj teraz nejaké podujatia pre deti? Áno, detský kútik, ktorý je tam každý rok, je teraz vlastne detskou zónou, keďže festival je rozzónovaný a miesto hlavného pódia je aj tá chill-out zóna. V detskej zóne bude tak, ako doteraz, detičky sa tam budú môcť hrať, budú si tam možno môcť niečo vyrábať, hrať sa s Pexesom a vďaka spoločnosti Kura Prox sa opäť naučia aj detičky, aj rodičia, ako si po dobrom jedle umyť zúbky, lebo je to veľmi dôležité a teda tá technika umývania zubov naozaj nie je iba taká, že rýchlo umyť zuby, je dôležité, aby sme vedeli, ako používať zubnú kefku, čiže to je podľa mňa veľmi fajn, aj si tým pádom odnesú darček v podobe zubnej kefky a bude tam aj malovanie na tvár, takže detičky sa môžu tešiť aj na toto. Čo by som ale spomenula, je veľká novinka tohto festivalu a to je hromadné tancovanie v Bratislave. Je to event, je to akcia, ktorú vymyslel jeden producent. Pôvodne to malo byť trošku na inom mieste, ale keď som sa o tomto zámere dozvedela, tak som okamžite kontaktovala organizátorov tohto nápadu a veľmi sa mi to páčilo. Čiže v nedeľu 29. presne o 16:45 sa môžu všetci, kto chcú, prísť, zúčastniť hromadného tancovania v Bratislave. Už myslím, že od dnešného dňa všade na sociálnych sieťach tohto eventu aj nášho podujatia ľudia budú môcť vidieť video, ktoré natočili profesionálni tanečníci a sú tam 4 základné kroky na určitý druh hudby. Táto hudba sa potom pustí aj priamo na Slovak Food Festivale a všetci si budú môcť spolu zatancovať. Prišlo mi to ako zaujímavá prídavná hodnota k festivalu. Myslím si, že to bude veľmi zábavné pre deti, aj pre dospelých. Nebudem klamať, že Slovak Food Festivalu to možno prinesie zase opäť trošku mladšiu a inú cieľovú skupinu, čiže to bude podľa mňa veľmi fajn, ak to vyjde a na toto sa veľmi teším. Čo sa týka ešte vystavovateľov na festivale, budú tam teda reštaurácie, ktoré sme spomínali a takisto aj nejaký ďalší vystavovateľ. Vieš spomenúť niekoho? Ja by som to povedala tak vo všeobecnosti. Budú tam nielen reštaurácie a hotely, ale budú tam ako každoročne aj produktové stánky. To znamená, že ľudia si tam budú môcť kúpiť kvalitnú domácu čokoládu napríklad. Budú tam stánky, kde si budú môcť, bude tam stánok Delimano, kde si budú môcť návštevníci kúpiť produkty, na ktorých sa teda v kuchyni varí a ktoré sa v kuchyni používajú. To znamená, že to bude rôznorodé a okrem toho aj v rámci tej zdravej zóny, kde budú prebiehať ochutnávky, tí blogeri prinesú aj svoje produkty, ktoré si ľudia budú takisto môcť kúpiť. Dievčatá s bajtmi, blogerky tam prinesú knihu, bude podpisová akcia, čiže aj na toto sa návštevníci môžu tešiť. Dušan Plichta, ktorý je víťazom ankety Bloger roka 2015 v kategórii Zdravý životný štýl. Určite ho všetci poznajú. Jeho blog sa volá Powerlogy, vyrába svoje vlastné produkty. Je to káva, mandlové maslo a rôzne takéto zdravé chuťovky. Bude ich tam prezentovať, bude o nich rozprávať a môžu ich ľudia ochutnať a zároveň si ich aj nakúpiť. Je ešte niečo, na čo som zabudla a čo by sme mali vedieť o Slovak Food Festivale?
že je to jeden z najúžasnejších open air eventov na Slovensku gastronomických, ale nie, včera sa ma opýtala jedna tvoja kolegyňa, novinárka, ako vnímame to, že sú tu aj iné gastronomické eventy. Vnímame to tak, že podľa mňa konkurencia je v pohode, pretože konkurencia posúva a to tuto na tomto našom malom Slovensku sa hrať na neviem, čo je úplne smiešne. To som si aj ja vždycky hovorila, že len sa tu nehrajme na showbiznis, pretože prejdeme túto za hranice a nikto o nás nič nevie. Takže to, že sú tu aj iné gastronomické podujatia, moja dlhoročná skúsenosť je taká, čo je podľa mňa veľmi fajn, že pre iné gastronomické podujatia je Slovak Food Festival inšpiráciou, takže ja som rada, že sú tu aj iné gastronomické podujatia. Spomínaš si na nejaké kuriozity v rámci Slovak Food Festivalu alebo nejaké, čo sa za tých 7 rokov, alebo 6 vlastne, toto je 7 ročník, za 6 rokov udialo niečo také špeciálne, na čo si rada spomínaš, alebo... Ono je to väčšinou tak, že pred tým festivalom a počas festivalu sú tí organizátori trochu takí vynervovaní a vystresovaní. Na čo veľmi rada spomínam, tak to bol pán Polreich. Prišiel človek, ktorý bol tak veľmi pohodový a tak veľmi príjemný, že samo ma to prekvapilo. Na festivale bol skvelý, ľudia sa s ním chceli fotiť, autogramy, on tam stál naozaj od začiatku do konca, kým tí ľudia chodili a vôbec s tým nemal žiaden problém. Takže toto ma naozaj veľmi milo prekvapilo. Jedna vec, ktorá ma tiež milo prekvapila, a to teraz idem hovoriť o návštevníkoch. Jeden rok nás prišla, neviem, či to bol piatok alebo sobota, myslím, že sobota to bola obrovská búrka, smršť, to bolo myslím pred 3 rokmi. A my sme samozrejme, organizátori sme boli všetci z toho nešťastní, že teraz nám tu prší, zrazu ten areál sa tak nejak ľudia, kde mohli, tam sa skovali, ostatní sa vypratali preč. My sme tam stáli v tej hradnej reštaurácii, potom búrka prešla a ako som vyšla na tie schody tej hradnej reštaurácie, zrazu ten areál sa kompletne naplnil ľuďmi, takže som bola z toho veľmi milo prekvapená, že ten zapršaný v podstate blátový areál, tí ľudia, ktorí odtiaľ odišli a utiekli niekde do okolitých podnikov, okolo hradu, sa opäť vrátili naspäť. To je pre mňa taká známka, že páči sa im tam, majú to tam radi a to isté aj minulý rok, keď všetci vieme, že to počasie naozaj nevyšlo, tak ľudia tam chodili s dážnikmi. Samozrejme, že tá návštevnosť nebola taká, ako by sme si všetci priali, ale už len to, že tam chodili pomedzi tie stánky a neboli to cudzinci, nebolo to tak, že cudzinci sa prišli pozrieť, boli to naozaj aj Slováci, ktorí tam prišli, lebo ten festival chceli vidieť, takže to bolo tak, na to si celkom rada spomínam. Ale dúfam, že sa to tento rok nezopakuje. A koľko ľudí bolo zatiaľ najviac na festivale? Koľko sa tam vojde ľudí vôbec? Samozrejme v priebehu tých 3 dní dokopy. Počet ľudí Slovak Food Festivalu sa nedá úplne zrátať, keďže nie je to festival, kde sa platí vstupné. Za všetkých 7 ročníkov, čo som zrátavala tento rok, tak okolo 100 000, myslím, že to bolo. A ono ani nie je kritérium asi návštevnosť, keďže to je dosť malý priestor, ktorý nenafúkneme. No, áno, priestor nenafúkneme. Samozrejme, že nás tá návštevnosť teší, pretože my musíme jednak zaplatiť priestor, jednak zaplatiť celú tú produkciu okolo toho. Čiže čím vyššia návštevnosť pre nás super, ale zase samozrejme nám nejde o to, aby sa tam tí ľudia tlačili pomedzi tie stánky, lebo to už by bolo asi pre nás kontraproduktívne. A ako to funguje, čo sa týka vystavovateľov, reštaurácií? Ako na to reagujú reštaurácie? Vítajú túto možnosť sa takto prezentovať, prípadne aj nejaké konkrétne referencie? Reštaurácie samozrejme vítajú tú možnosť, pretože sa tam môžu odprezentovať. Už dôkazom toho je aj hotel Marlen, ktorý nie je z Bratislavy, je zo stredného Slovenska a stále chodia. Nosia tam ovečky a je to veľmi príjemné, také echt slovenské. Podľa čoho si vyberáte vystavovateľov, respektíve reštaurácie? No ono je to tak, keď sme robili prvý ročník festivalu, tak som majiteľke značky pani Luknárovej hovorila, bol to samozrejme, nevedeli sme, do čoho ideme, mali sme veľké očakávania a hovorila som jej, neboj sa, o pár rokov sa vystavovatelia budú hlásiť sami. A ono sa to už v podstate tak deje, že dnes už sa vystavovatelia hlásia sami. Takže prípadní záujemcovia o ďalší ročník sa môžu v podstate aj prihlásiť ako reštaurácie, ktoré by sa chceli odprezentovať, áno?
Určite áno, my máme na našom webe www.slovakfoodfestival.sk kontakty. Toto rieši produkcia, kolegyňa tam má mailovú adresu, myslím, že aj telefónne číslo. To znamená, ak niekto sa chce prihlásiť na Slovak Food Festival, nie je problém. Ono je dobre to spraviť vždy v predstihu, pretože už v podstate ten areál je pred festivalom už celkom zaplnený vystavovateľmi. Takže kto by chcel, tá komunikácia môže začať prebiehať pokojne už po festivale. Takže teraz už sa nedá. Teraz už sa nedá. Čo je dôležité, keďže máme zdravú zónu, ak sme mali nejaký negatívny ohlas v minulosti, tak to bol možno negatívny ohlas na to, že vegetariáni a vegáni nemajú čo jesť na takýchto podujatiach. Ja si myslím, že vždy sa nájde, aj keď po väčšine áno, Slováci sme naučení, aj teda reštaurácie ponúkajú po väčšinou mäso. Budeme mať stánok zeleninárov, ktorí budú robiť rôzne, či už ovocné alebo nejaké košičky, budú robiť aj koktejly a aj Táli bude ponúkať takéto jedlo a myslím si, že aj v iných reštauráciách, ale toto sú dve, ktoré by som naozaj vyzdvihla a môžu sa prísť aj ľudia, ktorí nejedia mäso, k nám pokojne najesť. Určite, ak si niekto chce pozrieť konkrétnych vystavovateľov, tak nech si pozrie na našom Facebooku. Tie ponuky idú pravidelne, ľudia vidia, čo môžu očakávať od festivalu a náš web stále naplňame týmito informáciami, takže ak, tak aj tam si môžu nájsť informácie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a vás všetkých pozývam ešte raz posledný májový víkend na Bratislavský hrad na túto skvelú akciu.